No, dobrou správou je, že sa vyjasnilo. Ja renderujem video, to viete aj podľa toho, že tam hučí ten ventilátor, ten čo svieti. No a teraz idem pozašívať tie smrdlavé gate, lebo už tam je diera, dosť veľká. A keby sa mi dneska podarilo ich ešte oprať v práčke aj s tou blúzou na večer, že by som si dal záležať, že prídem skôr, nie jak včera, tak bolo by to úplne super. Takže dobré ráno je ráno, no 14:57, není ráno už. Ja som sa vám ráno zabudol prihovoriť. Ja už som z toho penziónu odišiel, idem do tej jaskyne a tieto posledné metre, kurva strmina, úzke rokliny, ja s tým batohom, krížom krážom po tých skalách chodím a na mape to vyzeralo, že to bude hodina a pol, zase bulharské metre, no tak. Kurne, sa ešte vám ukážem aspoň, aký tu mám pekný výhľad. Keby som náhodou padol. Koľko domy tu pomôže, kde, kedy. Však signál tu síce je, ale do puče. Ani nemôžem natáčať, lebo však sa musím stále pridržiavať rukami. Šlaka. No aby ste boli v obraze. Ak si pamätáte z videa hento, tam hore, šlaka preostrí. No. Tak odtiaľ som musel kadejakými takýmito roklinami zliesť až sem, korňajs. Fuj, dobre, ale dal som to. To som ešte blúznil, že ježišmarja, väčšinu cesty som mohol natáčať ako Forest Walk. Pekne, najprv bol les, potom skaly. No ale keby som sa bol dostať do tohto stavu, pardon, na toto miesto, tak tu by som už asi nemohol gimbalovať. Jaskyňa, ty vole. A to ja chcem potom pokračovať ešte po neznačenej ceste.
Teraz kade vlastne, ani neviem. Kurva! Ale pravdepodobne asi taďalto. Že tu je oné. Mala by tam viesť červená značka. Aj tu je viacej vychodené. Ako, ani zďaleka to nie je taká... Jebem ti všetko pichlavé. Ani zďaleka to nie je taká jednoduchá túra. Ako by sa mohlo podľa vrstevnica a mapy zdať. Šlaka. Tu som tam mal dávno byť mimochodom. Kôznik šopa. Hovorím, bulharské metre. Jau! Čo je toto za hnuslo? Bude to pichlavé jak svinia. Nice. Dobre, červená je hen tam. Za ďalšie na tomto štrkovom podlaží. Na tomto štrkovom podlaží to sa šmíka. Tie drobné kamienky. Si musím dávať ešte väčší pozor ako zvyčajne. A ešte plus teda to moje postihnutie. Šadlaka. Boha, zase do kopca. Dúfam, že to aspoň bude stať za to, keď som sa sem trepal a že som nešiel do obce Orešec, mohol som prespať pri strežku, mohol som ísť zajtra vlakom. Nie, teraz. Tu som si ešte kúpil jedlo. Omylom som si kúpil o pol kila salámu menej. To znamená, že mám jedlo iba na 3 dní. Daniel, namiesto 4, jak som pôvodne plánoval. A že opäť sa dostávame k tomu, že Danielové plány a realita sú dve rozdielne veci. Fuj. To nemá konca. Ako sú tu stopy. Zjavne sem ľudia chodia. Iba hajtra. Fuj. Kozňajs. Daniel, nemáš čo? Nemáš fúne do videa. Tak na čo je tu ten kopec? Ne? Fuj. Kurva, kde to ešte je? Šlaka. Ježiša, to mám zasone do puče. Musel som vypať a zapať nahrávanie, lebo nejak omylom som to asi fixoval na jeden bod preostrenie, sviteľné podmienky. No tak ste mali Nie, no tak ste mali, bohužiaľ ste mali nejaké Danielové hlúposti. Fuj, nepekné zábery, presvetlené. Daniel ber to pozitívne, môže to zbadať oveľa neskôr. No, fuj. Do puče. Pána staré koleno, aby som sa ja takto na takéto nádherné výhľady trepal, že? Fuj. Ohoho. Ja vám to troška približím. To ešte kade kam, kladnú šopa. Nice. Ako tu tiež, no však toto nie je také hrozné, ale keď sa mi šmykne, tiež sa nezastavím hneď dole. No, zrovna tu možno áno, ale... Fuj. Šalaka. Keď som bol v tej najhoršej situácii na tých skalách, tuto, ja keď idem sem, úplne roklina, šikmina, ničoho sa nebolo chytiť, tým, že to vychodené skaly sa šmíkali. Som si tak vradol, reku, bože, keď tu spadnem, keď tu spadnem, tak niekto doma to kedy nájde. A dožuje, jak fungujú one záchranné systémy v Bulharsku. No, takže konečne som tu. Bože môj, tu ešte voľa dobýval. Dokonca luxusná dvojpodlažná jaskyňa. Kamaráde. Myslím si, že je takmer isté, že tu budem sám. A ja potom pokračujem už zase niekde tam ďalej, ak vôbec bude cesta, lebo už na mape je značená. A tak. Dobre, oddychnem si, ukážem vám to všetko toto.
Ale predtým, než vám ukážem tú jaskyňu, no, jak som povedal, že vám ukážem, tak ti dám kávu. Tak ti dám kávu. No dobre, prestan Daniel, stačí. Tak si dám kávu. Tak, kudaník šopa to nejde aj tak. Tak si dám kávu. No, takže tam hore sa dá vyliesť, aha. Človeče. Kurňajs. Je to hádže tieň. Takto. Takže aj hen tam hore by sa dalo vyliesť. Tam sa dá vyliesť, Daniel. A pomerne jednoducho. Neviem, či to bude dobre vidno, ale tam v diaľke počujete ozvena, že z tej jaskyne ja som hodný kus. Dobre, Daňa, neodbočil od témy. Tam v diaľke už aj hrmí a pravdepodobne mám pocit, že ono dojde všetko sem. Takže zasa Danielovi skomplikuje život. Bohužiaľ to prespať nemôžem, lebo že to ešte stále uzime tie rezervácie alebo parku, alebo čo to je vlastne. Ale nemôžem, no však v núdzi by som mohol, no ale neprší, vládzem, ešte je svetlo, tak ja ide proste dole. No, tak mi držte palce. A hlavne, aby som to nič nezabudol, lebo už som z tej svojej chorej hlavy na nervy už. Dobre, čapicu mám na hlave, čelovku som skoval, ježišmarja, hádam mám všetko. A to už som si myslel, že natáčať nebudem, ako nech sa poponávam kvôli dažďu. Teraz sa vidie tady to pri tých skalách. Pozrite sa, čo som zbadal. To je neuveriteľné. Wow. To bol taký uný medveď na mňa vybehne. Ale neviem, to asi není vidno. Jebem ti. Zajímavé, každopádne zajímavé. Človeče. Dobre. Jebaj hajtra. Kožňaj si zase do kopca. No tam dole, som sa oddialil odtiaľ, vedie súbežne cesta. Oni sa síce stienak spájajú potom, ale zase ono, tieto výhľady stoja za to, ne? Fuj. Hlavne keď vám do toho funím, však.
Vyzerá to, že búrka ma asi obíde, hen to je hodne v ďalke, ja som to nazumoval. Tam dokonca už je napravo nejaké mraky, slnko presvítá. Fú, takže tak. Ale stále je teplo. A jednoducho sa potím, kráčam, potím sa, hnus by ma tu idú zežrať. Také tie mušky, čo vám radili letia do oka, také tie, no, nevadí. Nevadí, ako to prežijem, aj keď sú otravné. Na mape som našiel miesto na voľné kempovanie. Je to označené ako campsite. Campsite. Lenže je to ešte asi tak, čo ja viem, 8 km či koľko. Tak, no uvidím. Ale čo som pozeral satelitné snímky, no tak tam žiadny prístrešok nebol. Som tam nevidel žiadnu, lebo tam, kde som zabil to čajitko, to som takisto nevidel som, do čoho idem. Ale keď som pozeral satelitné snímky, tak tam bola teda budova. Proste nejaký objekt. No a tam není nič, tak pre istotu musím ešte cestou pozerať, či voľaké dobré miesto nenájdem. Dobre, Daniel, stačí, nekvakaj. Dobrou správou je, že vodu mať budem. Teda, to ešte neviem, ale dobrou správou je, že tu je voda. Vyzerá byť taká troška tmavšia, ale čistá. Fú, no a k tomu kempu, Tuším, volať jen naľavo pri tejto asfaltke, ale keď tu vidím tie ohradené pasienky, moc neviem, no. Čerta, či tu bude vôbec voľaké miesto na kempovanie Kurník Šopa. Malo by to byť niekde tam, by ma zajímalo, ktorý kokot to na mape označil, že campsite Kurník Šopa. Súkromný pasienok, hotovo, ohraničené. Tam akože by to malo byť Kurňajs. A pokračuje zjavne ten plot, pokračuje až neviem kam. Nič, ja si musím nájsť voľaké miesto, kde si kľudne sadnem. Idem pozrieť do mapy a porozmýšľať, čo ďalej, Kurník Šopa. Ja som odbočil doprava od tej rieky, jak som ukazoval. A tu je podľa mapy ďalšia rieka. No, lenže vyschnutá. Takže darmo sa tu idem poprechádzať teraz, že kde končí to plot. Akože batok som nehal tam, hádam, mi ho nikto nezrazí. Hýbajte, hajte, hnusne šlaka. Čiže v zmysle, že niekde tu si nabrať vodu, lebo tu je podľa mapy rieka. Ale že zaliesť niekde do lesa, tak to nepôjde. Kurňajs. Nakoniec to dopadne tak, že budem šlapať na najbližšiu benzínku. Tam si načapujem vodu, jebnem si pivo od jedu a zalezem do najbližšieho lesa. Kde je však ten ohraničený pozemok, ide až bohvie kam. Či to náhodou nezbadám voľakú búdu alebo čo, ale ja nebudem, Daniel, na čo tam ideš? Kam chceš chodiť po vodu? Však to není žiadna voda, Kurňajs. Vyschnuté koryto. No. No dobre, aby som nebol taký negatívny. Tuto pri ceste, ak som šlapal po tej hlavnej, to som vám tuším nenatočil. Tak tam rastli hrušky. Boli dosť popadaných po zemi, ale hnusoba. Ale boli trpké. Až sa mi podarilo zelené a trpké. Dalo sa z nich odriznúť, ale boli trpké. Až som našiel jednu takú žltú. A tá bola mňam. Mohol som vám to natočiť, no. Keď ja mám ten problém, že už keď som vynervovaný, potom už nemám chuť točiť vôbec nič. Už mi to prípada, že sa zdržujem a že to je zbytočné. Dobre, Daniel. Blabla, stačí. Ide sa čumieť do mapy a rozmýšľať. V rámci možností. V rámci mojich možností. No, mám spoločnosť. Predbežne som pozrel do mapy a cca za 5 km tam je rieka, ktorej by mala byť voda. Takto sa to Daniel, takto, bude krajší obraz. Mala by tam byť voda, malo by to byť také troška skryté, no tak pôjdem tam, no bohužiaľ. 18:36, v podstate za hodinu začne zapadať slnko v týchto miestach, takže mám asi tak na hodinu chôdze, no.
Hlavne za svetla si chcem volať čo nájsť, aby som aspoň prehľad v teréne si spraviť. Už potom, keď budem si stavať pri strešok štelovkou, to už mi nevadí, ale ideálne je, či za svetla, kým si nájdem miesto na taborenie. Ty vole, o 7:45 sa smieva, Páne Bože. To už je na hovno, už sa dnes skracujú, už zase prichádza to obdobie, ktoré, čo sa týka slnka, bude stať za jedno veľké hovno. No ja prechádzam cestu obec, kurňajs. Už som unavený čím ďalej tým viacej, dneska toto už je ale 13 km alebo koľkatý. Ja už mám toho fakt dosť, už je 19:26. Ja som bol ešte pozrieť jedno miesto tam, jak som to natáčal predtým s tými krávami. A tam sa nedalo, tam som sa tak utiešal 10 minút. Cestou som si lúpol ten strapec hrozná, ale to bolo také narýchlo, takže to som nestihl natočiť. A išiel som okolo auta pohraničnej stráže, auto odstavené, dvere do Korán, tam mám typek vyvalený s telefónom v ruke a nikto už vie, či ma vôbec vnímal. Do paroma. Jaj Bože môj, som si myslel sprostosť. Keby som sa bol býval vrátil do toho Belogradčíku po asfalte a šlapal smerom k tomu altánku, čo som spal, bol by som býval spravil o mnoho rozumnejšie. Potom som mohol na druhý deň došlapať do obce Orešec, odtiaľ chodia vlaky, hotovo vybavené. Jednoduchá matematika. Zajtra budem musieť stopovať, šlapať, neviem čo. Takže sa mi v hlave ukázalo, že toto je ten lepší plán a tak. No. Do Paroma mám problém. To je tá rieka, čo som natáčal tam tých 6 km dozadu, čo tam tiekla voda. Kurva, to nič není. Do piči. Mňa jebne, kurva. Do piče. Rozhodol som sa to riešiť takto. Tu je takéto miesto pri ceste, kde sa dá sadnúť. To je vidieť, že je tu bordel. Idem sa teraz najesť. Je 8 hodín večer. Idem sa najesť. A potom cca ešte 1,5 km sa pripája k hentej vyschnutej rieke nejaká ďalšia. Tak keď už tam nie, tak potom proste budem musieť niekde spať bez vody, bohužiaľ. A vodu riešiť až zajtra. Teraz tu mám so sebou cca pol litra vody ešte. A to potom jedle ešte meniem dopiť. Takže takto. No dobre, plán by som mal. Buď pôjdem 14 km do toho prístrežku, cca 3,5 hodiny chôdze, 4 možno. Opačným smerom, ako je tá benzínka. Benzínka je 7 km, tam mám istotu, že sa dostanem k vode. Kilometr odtiaľ, kam chcem ísť, smer mesto Montana a mesto Vreca, tak. Kilometr od tej benzínky je potom rieka, cez ktorú vedie most, kadiaľ vedie tá cesta, takže tam by som sa mohol vyspať pod tým mostom, keď už bude celkom zle. A hneď vedľa toho mosta je lesík. Tak spravím to tak, že prídem na benzínku, pre istotu naberiem vodu do všetkých fľaš a ak bude v tej rieke, lebo tam sa stiekajú ďalšie rieky dokopy, ak tam voda bude, no tak už ten kilometr ľahko odnesem tých 10-15 minút na chrbáte, o tých 5,6 kg viacej. To už prežijem, to už. Takže cca 8 km chôdze ešte, no. Aj sa blízkalo, už aj hviezdy vyšli. Takže dneska, no keby som býval vedel, že to takto dopadne, tak ako, Pane Bože. No a zajtra potom jedine bohužiaľ stopovať, alebo, no nič, dobre, ne, to tak, už som unavený, už by som zase len dristal ešte viac ako zvyčajne. No, ak by si sa čudovali, že mám moc prižmúrené oči, tak to z toho dôvodu, že si svietím tým svetlom do očí. Takže, ako, samozrejme som unavený, ale keď mi svieti silné svetlo do očí, tak jednoducho musím mať tie oči prižmúrené. No, samozrejme bez komplikácií to nejde, pretože tuto na druhej strane, kam ja mám na pláne sa uchýliť, to všetko sú pasienky. Všade, teraz kráčam už, neviem, kilometr, všade je to oplotený pasienok. Kurňajs. Už zase začína poprchať. Ja už fakt zvažujem, že či sa ozaj nevrátim do toho prístrežku. Sice budem tam o 1 v noci, zajtra by som si dal pauzu, ale môžem ísť na vlak a nemusím len špekulovať. Lebo keď sú tu všade pasienky,
tak to nemá ani zmysel ísť niekde k benzínke, čo je síce bližšie. Aj to podľa Google mapy benzínka zatvorená, podľa mapy tiež je otvorená non-stop, takže šlaka. Som si zás myslel sprostosť. Lebo až tam ozaj až pôjdem na ten Orešíc, by som mal odbočiť potom doľava za cca ďalší kilometr. Dokonca tam mám po ceste jedno jazierko, kam mi sa dalo dostať polnými cestami, takže aj to je riešenie. A je to výrazne bližšie, ako ten prístrešok. Len to všade aha. Však to nie je ani vidno dobre, aha. Keď není denné svetlo, to je na hovno. Jednoducho plot, ohrada, no proste elektrická ohrada. Kurňajs. To puče. Tak toto bola prvá spása, lebo cesta pokračuje tam a ide k tej rieke, no lenže už tu mám prehradený ony. Kurva, začína pršať. Tak sa idem som pozrieť, či tam vôbec voľaká voda je. A hlavne nespadni. Opa, nehovorím. A je tam voda, je. No čo Daniel, dalo by sa to nejakým zázrakom prenocovať. Jebenky, strany skôrtené. Chliev. No dobre, dobrou správou je, že voda tu je. To je super, to je paráda. Vodička je. Tam ten pasienok, tam vidím kolí. To pokračuje hentam. Kde sa tu ja v pečku táborím celú tu naťahovať? Šlaka. Nič, musím volať čo vymyslieť, kým ešte celkom nezmoknem. Do parma. No, tady som prišiel. Dobrou správou je, že miesto mám. Bolo to také komplikované nájsť ho, ale mám. Smedný som, neuveriteľné. Tak idem tú vodu okoštovať. Ja viem, že to je voda, do ktorej sedú kravy. Ale tak furt lepšie jak žiadna. Myslíš, Daniel, že na prednú kameru to je dobrý nápad? Kurňajs. Daniel, daj tu ultra širokú uhlo. No. No. No do piče. Inakšie nemám, musím piť. No. Mám pocit, že troška smrdí po kravách. Prosím vás, to čo robím, prosím vás, nerobte nič z toho, čo som robil ja, nerobte nič z toho, čo robím ja a nerobte nič z toho, čo budem robiť ja. Ja už mám, moja imunita je úplne niekde inde. Ja pijem už 20 rokov takto vodu z riek, potokov, jazier po celej Európe v podstate. Takže Pane Bože. A takto chudí, keď je človek smedný. Fuj. Našťastie ten plot, čo som vám ukazoval, zachádza od takej čistinky, kde je zopár agátov, tak tam si natiahnem hamaku a celú tú. Odľahlo mi. Na vodu to nemám síce celkom náskok, ale furt lepšie jak žiadna voda. Pane Bože, to je ono. Jaj. Ľudia, než som natiahol tú celtu, tu som zmokol do nitky. Kurva! To sa pári so mňa inak. Neviem, či to bude vidno. To so mňa sa pári. No. Ale
Ľudia, asi tým, že tá celka má slabý sklon, tak to, čo steká tu po okrajoch, tak mi začína stekať tadiaľto, dovnútra. Veci, samozrejme celú tú spacák, hamaku mám na samom spodku batohu, tak aby mi nezmokli, tak som odbalil karimatku. Odbalil som karimatku, chytro som veci vyložil tam, po tú celku a kurva, tým ešte po tie šnúry mi steká na tú celku do puče. Kurva, už ten koľko vody aha. Do paroma. Ako začalo tak liať, jak behom chvíľky. Napil som sa vody, som bol ešte spokojný, bum, bác, lejak, jak strhý. Kurva, komplet som mokrý, ešte trenky mám mokré ešte aj do puče. Kurník. Rozmýšľam, že buď počkám, kým tá prehánka prejde, pôjdem to došponovať, alebo sa vyzvečujem teraz do hola, nechám si sandále, lebo všade tu je malinčie, agačina a pôjdem to ponatahovať tak. Sám neviem, odjedu. Pol hodinu, keby to bolo počkalo, úplne v pohode, všetko OK.